Lopty porobil, ale asi dneska to bolo aj kreatívne dielo. Každý chvíľku potiahol a zabral. Hlavne bol dôležitý začiatok. Videli sme síce, že Fíni nastúpili s prvým nahrávačom, ale to nič nemení podľa mňa a musíme vždy od seba pozerať nejako nastúpili superi. My sme nastúpili veľmi agresívne a to bol základ celého úspechu a potom prídu aj ťažké lopty v poli vyčapané, potom prídu protiútoky zložené a takisto, ak včera Nemci šli tomu šťastiu naproti, dneska sme šli my a nejaké tie blockouty na konci, že možno boli aj šťastné aj z mojej strany, tak to o tom prišlo. Naskočil rovno do zápasu, pýtal som sa to aj na koncertiva. Gratulujeme, na koho sa ty najviac tešíš v talianskom týme? Ja by som sa najviac tešil, keby im to nešlo. To je, na koho sa teším. Určite na Feja, no ale to sa hráč a zmenil post, bude na bloku, takže bude stále skoro proti mne. Slovensko málo kedy hráva proti Taliansku, takže je to aj pre vás taký nie sviatok, ale určite taká prestíž a zaujímavý zápas. Samozrejme pre mňa určite, keď tam poslať. Samozrejme sa budeme chcieť vyhecovať všetci a pokúsime sa nastúpiť od začiatku a možno im urobiť nejaký ten bubu na nich a uvidíme, čo to spraví. Oni sú silnejší, to vieme. A možno keď ich dostane potlak, ako dostali Fíni prvý zápas, nikdy nevieš. Ale každopádne musíme hrať my uvoľnenie od začiatku naplno. Dovoliť si možno viac, ako si dovolili dneska. Ešte taká kuriozitka k tomu dnešnému zápasu som si všimol, že možno to už aj z tej pohody vyplývalo, že si raz upozornil rozhodcov, že Castellani si chce zobrať timeout. Som mal taký pocit, keď si na to spomínaš. Ja som ho nepozornil rozhodcov, ale ja už som si chcel ísť oddychnúť. Takže asi tak. Jasné. Ešte krátko k tým 4 fanúšikom z Kežmarku, ktorí tam pozbudzovali celý zápas. Museli prísť možno aj ohlasovky dneska. Tak kvôli takýmto ľuďom sa ten šport robí, no, to je... Čo mám povedať, je to veľmi pekné, keď niekto príde a takto na zápas a kričí od začiatku do konca, aj keď možno z tejto hale to skoro nebolo počuť, ale predsa dúfam, že sme urobili pekný zážitok. Díky,